Počúvate podcast Vzdelávanie 21. 21 minút a niekedy aj trošku viac o kurikulárnych zmenách, nových cieľoch, obsahoch a formách vzdelávania na základných školách. Aj v novom roku 2024 pokračujeme v našich podcastoch, kde odbornej verejnosti približujeme proces a tvorbu kurikulárnych zmien, ktoré sú zarámcované v komponente 7 plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky. Moje meno je Veronika Klindová a v tejto epizóde sa spolu s mojím hosťom Andrejom Návojským zameriame na tému prierezových gramotností. Na úvod ale krátky výber správ. Záujem vzdelávať podľa nového kurikula od ďalšieho školského roka a využiť pritom podporu rezortu školstva prejavilo vyše 400 základných škôl z celého Slovenska. Pätinu z prihlásených tvorili neplno organizované školy. Z prihlásených sa už nerobí ďalší výber. Na začiatku februára tohto roka sa stretnú riaditelia regionálnych centier podpory učiteľov a krajských pracovísk NIVAM, aby efektívne naplánovali spoločné podporné mechanizmy pre stovky týchto škôl. Následne bude verejnosti sprístupnený zoznam prihlásených škôl. Implementovať nový štátny vzdelávací program už od nasledujúceho školského roka sa môžu riaditelia a riaditeľky rozhodnúť aj neskôr. Stačí, ak túto informáciu uvedú v zbere údajov RIS v septembri 2024. Národný inštitút vzdelávania a mládeže v spolupráci s Ministerstvom školstva aktuálne pripravuje ukážky školských vzdelávacích programov, ktoré učiteľom pomôžu ako inšpirácia pri tvorbe dokumentu pre ich školu. Takýchto ukážok školských vzdelávacích programov bude k dispozícii celkom 5 pre všetky 3 vzdelávacie cykly. V decembri 2023 na konferencii venovanej prvým školám, ktoré učia podľa nového kurikula, predstavili zástupkyne NIVAM Lucia Ficová a Ivana Pichaničová z oddelenia hodnotenia a monitorovania vzdelávania základné informácie ku kriteriálnemu testovaniu. To bude mať za úlohu merať absolútny výkon jednotlivca v čase a poskytnúť teda žiakovi aj učiteľovi konkrétnu spätnú väzbu v oblastiach na zlepšenie. Implementácia týchto testov nadväzuje na nový štátny vzdelávací program, bude prebiehať postupne a tak, aby efektívne prispela k celkovému rozvoju vzdelávania. Žiacky poradný výbor má od januára tohto roka nové zloženie. Z celkového počtu 126 prihlášok vybrala komisia celkom 21 nových členov a členiek. Spoločne zastupujú základné a stredné školy za všetky kraje Slovenska. Žiacky poradný výbor pôsobí ako poradný orgán generálneho riaditeľa NIVAM pri tvorbe zmien v obsahu, formách a cieľoch vzdelávania. Vznikol v roku 2021, jedno funkčné obdobie výboru trvá 2 roky. Konkrétne zloženie, spôsob fungovania a štatút žiackého poradného výboru nájdete na stránke www.vzdelávanie21.sk v sekcii Poradné orgány. Sedíme v štúdiu k dnešnej téme prierezových gramotností. Máme tu dnes hostia Andreja Návojského, ktorý pracuje v rámci Národného inštitútu vzdelávania a mládeže na oddelení manažmentu kurikulárnych zmien. Skús nám, Andrej, povedať trošku viac o tom, čo teraz je tvojou hlavnou agendou a možno čo ťa priviedlo k nám do NIVAMu. Dobrý deň. Tak aktuálne na NIVAMe sa venujem agende prípravy a tvorby sprievodných materiálov pre kľúčové oblasti kurikulárnych zmien, ako napríklad hodnotenie žiakov, kultúra etoškoly alebo vôbec zmeny, ktoré sa udiali v rámci vzdelávacích oblastí a iných tém, ako sú napríklad prierezové práve témy. A predtým som sa venoval pri príprave nového štátneho vzdelávacieho programu práve prierezovým témam a bol som aj súčasťou vzdelávacej oblasti Človek a spoločnosť, pretože môj predchádzajúci profesionálny život som sa venoval práve občianskemu vzdelávaniu a témam antidiskriminačného vzdelávania či interkultúrnej výchovy. Tie prierezové gramotnosti sú teda pre teba taká blízka oblasť. Skús nám na úvod tak predstaviť, možno aj stručne zarámcovať, že o čom to vlastne hovoríme. Pokiaľ učíte na školách, tak viete, že prierezové témy nie sú novinkou. Prierezové témy máme aj v aktuálne platnom štátnom vzdelávacom programe. Sú to vlastne témy, ktoré nie sú viazané špecificky na konkrétny predmet, ale prierezovo sa dajú uchopiť v rámci rôznych predmetov, alebo sa dajú uchopiť cez nejaké interaktívne semináre, kurzy, exkurzie. Ako taký veľmi uchopiteľný príklad môžem spomenúť mediálnu výchovu, ktorá aj teraz v školách je veľmi
prítomná a učitelia ju uchopujú či už v rámci napríklad občianskej výchovy, etickej výchovy, ale aj cez rôzne projekty, či s pomocou nejakých externých lektorov alebo organizácií. Čiže tie prierezové témy pre mňa naplňajú asi tú najzákladnejšiu funkciu také aktualizácie obsahu a priblíženia toho sveta súčasným deťom. V novom kurikule, v novom štátnom vzdelávacom programe základného vzdelávania už nehovoríme ale o témach, hovoríme o prierezových gramotnostiach. Možno, ktoré konkrétne to sú a ako vznikol vlastne tento posun? Skúsim to tak veľmi jednoducho vysvetliť, lebo ono to nie je až taká dramatická zmena, ako sa možno na prvý pohľad zdá. Celkovo tie kurikulárne zmeny, ich snahou, ich cieľom je priniesť oveľa väčší dôraz na rozvíjanie spôsobilostí, širších spôsobilostí, teda gramotností, ktoré už nereflektujú len izolované fakty alebo vedomosti, ale práve rozvíjajú schopnosť žiakov orientovať sa v tých základných súvislostiach, ktoré prinášajú či už tradičné predmety, alebo teda tie obsahy, ktoré súvisia s prierezovými témami. Toto je veľmi, veľmi dôležité aj pri premýšľaní o tom posune, že nevnímať prierezové témy ako nejaké izolované fakty, ako izolované témy, ale posunúť sa naozaj k takým komplexným spôsobilostiam, čiže aby ten žiak naozaj dokázal využívať tie schopnosti, tie zručnosti v reálnom živote, a aby bol vlastne vybavený tým, čo si vyžaduje súčasná spoločnosť. Spomenuli sme tú mediálnu gramotnosť. Ktoré ďalšie pribudli? Premenili sa. Alebo sa premenili, áno. Tak ako som spomínal, tak vlastne už ten dôraz nie je úplne na tom len čisto obsahu, ale skôr na tých spôsobilostiach. A preto vlastne aj uvažovanie nad prierezovými gramotnostiami bolo také širšie. Hej? Že napríklad v súčasnosti máme prierezové témy mediálna výchova, interkultúrna výchova či regionálna výchova. A vlastne pri tom uvažovaní sme uchopili tieto tri témy ako súčasť takej širšej občianskej gramotnosti. Tak, aby sme vychovávali zo žiakov aj nejakých aktívnych občanov, tak potrebujú mať nejaké interkultúrne kompetencie, pretože prichádzajú do kontaktu s rôznymi ľuďmi, nachádzajú sa v rôznych situáciách a potrebujú vnímať aj rôzne perspektívy iných ľudí. Zároveň ale žijú v dobe, ktorá je charakteristická nejakým mediálnym pretlakom. To je informačná doba, čiže potrebujú aj zručnosti, ktoré im pomôžu orientovať sa v mediálnom prostredí, ale zároveň aj eticky konať vlastne v online prostredí. A zároveň, ale samozrejme je tam aj ten aspekt nejakého zdravého vlastenectva, hej? Čiže uvedomenie si aj tradícií, uvedomenie si poznanie svojho regiónu, poznanie svojich koreňov. Čiže toto všetko vlastne naplňa ako keby aj tú občiansku gramotnosť. Čiže občianska gramotnosť je taká ako keby širšia gramotnosť, ktorá spája viacero prierezových tém, ako ich poznáme dnes. Potom bolo veľmi dôležité reagovať samozrejme aj na nové témy, nové prvky, s ktorými sa súčasné deti stretávajú oveľa intenzívnejšie ako pred pár rokmi. Ak si napríklad otvoríme súčasne ešte platný štátny vzdelávací program, nenájdeme tam vôbec tému sociálnych sietí. Toto bolo tiež potrebné reflektovať, či už cez gramotnosť, digitálna gramotnosť, ktorá hovorí aj o tom bezpečnom konaní, alebo rozšírením obsahu v mediálnej gramotnosti, práve o sociálne siete. Ďalšou z takých tém, ktorá výrazne rezonuje v súčasnom živote detí, je téma vôbec regulácie emócií, spracovanie emócií, bezpečnosť, bezpečné vyjadrovanie emócií, rešpektujúca komunikácia, či celkovo duševná pohoda. A práve tu sme zareagovali aj novou gramotnosťou emocionálna a sociálna gramotnosť, ktorá čiastočne nadväzuje na prierezovú tému osobnostný a sociálny rozvoj, ale rozširuje ju práve intenzívne o témy práce s emóciami a vôbec s duševným zdravím. A ďalšou takou novou témou je finančná gramotnosť, ktorá samozrejme je do veľkej miery prítomná aj v súčasných školách, ale potrebovali sme ju lepšie zadefinovať a dať jej väčší priestor aj v iných vzdelávacích oblastiach. A
Environmentálna gramotnosť tiež ostáva, ale samozrejme obsahovo sa trochu posunula. A čo je ešte veľmi, veľmi kľúčové ako nové prierezové gramotnosti, tak to je čitateľská a vizuálna gramotnosť. Jednak vieme, že je to aj vlastne jedna z kľúčových gramotností pri medzinárodných testovaniach PISA, kde teda, ako vieme, sme nedopadli až tak dobre. A zároveň čitateľská gramotnosť a vizuálna gramotnosť je taká východisková pre všetky, lebo s tým sa stretávajú žiaci úplne všade, budú potrebovať práve tento typ gramotnosti pri akomkoľvek type práce a schopnosť vôbec porozumenia textu, významom, ktoré prináša aj dnešná vizuálna doba, je pomerne kľúčová. Čiže tá zmena je skôr v tom, že ten obsah alebo tie prierezové gramotnosti a ich obsah reflektuje tie zmeny, ktoré sa odohrávajú vo svete, v ktorom dnešní žiaci žijú. A ešte len doplním, že samozrejme tie obsahy, ktoré definovali súčasné prierezové témy, oni sa nestratili, ale oni sa posilnili tým, že boli prirodzene začlenené do tradičných predmetov alebo vzdelávacích oblastí. Mm-hmm. Čiže ten učiteľ nemusí si lámať hlavu nad tým, že kde sa teda stratil ten obsah prierezových tém, on je nejak tak veľmi prirodzene včlenený práve v tradičných predmetoch a vzdelávacích oblastiach. A možno práve toto aj prináša takú výraznú zmenu v tom, že kým doteraz tie prierezové témy sa mohli a nemuseli dostať do toho vyučovania a väčšinou si to učitelia nechávali, že keď bude priestor, tak práve touto zmenou na prierezové gramotnosti, ak som to správne pochopila, sa zaručuje to, že to bude tou integrálnou súčasťou toho štátneho vzdelávacieho programu a samotného vyučovania na tom danom predmete. Áno, presne tak to bude. Dobre si to pomenovala, že v súčasnosti škola môže prierezovú tému začleniť či už do obsahu predmetov, alebo cez nejaké kurzy, semináre, ale tá voľba je vlastne na škole. A prax je aj taká, že niektoré školy to vykazujú skôr formálne, respektíve áno, urobí sa nejaký seminár, ale ten žiak sa s týmito témami nestretáva pravidelne a nemá ich poprepájané práve cez tie predmety. Čiže toto je tá veľmi zásadná zmena, že teraz naozaj každý žiak sa s tými témami, s tým obsahom a s tým vlastne rozvíjaním jeho gramotnosti sa bude stretávať vlastne naprieč predmetmi, naprieč vzdelávacími oblastiami, že nebude to iba nejaká izolovaná prednáška alebo izolovaný kurz, seminár, ale naozaj bude sa s tým stretávať tých predmetoch a na viacerých hodinách, ale samozrejme ostáva aj tá možnosť školy vytvoriť si napríklad samostatný predmet. Na Slovensku máme desiatky škôl, ktoré majú samostatný predmet, napríklad regionálna výchova, čiže samozrejme tá škola môže v tomto pokračovať, pokiaľ naplňa ciele, ktoré definuje štátny vzdelávací program, tak ten predmet si môže vytvoriť naďalej. A čo je ešte taká novinka, je, že v 2. a 3. cykle, čo teda sa bavíme o 4., 5. ročníku a potom 6. až 9. ročník, bude mať škola k dispozícii ešte 4 tematické dni každý pol rok, kde si môže práve tieto dni naplniť ešte obsahmi prierezových gramotností alebo tém nad rámec toho, čo už je teda v tých obsahoch vzdelávania. A toto je práve priestor na nejaký typ exkurzie, semináru alebo spolupráce s nejakým externou organizáciou alebo lektorom, pokiaľ sa naozaj škola chce ešte viac profilovať, napríklad chce posilniť environmentálnu gramotnosť, ako máme teraz zelené školy, alebo mediálnu či finančnú gramotnosť. To znie veľmi, veľmi dobré a určite to bude aj veľmi praktické pre tie školy a učiteľov. A v článku, ktorý si písal pre Pedagogické rozhľady, si mal pri tejto téme prierezových gramotností aj taký graf, v ktorom okrem tých prierezových boli aj doménové a ešte aj prierezové komponenty. Vieš nám vysvetliť tie vzťahy, že ako to na seba nadväzuje a čo to vlastne možno aj tak v praxi znamená? Áno, to je vlastne taká mapa gramotnosti, ako to
tvorcovia nazvali. A ono to vlastne veľmi dobre reflektuje tie 3 kľúčové hlavné ciele základného vzdelávania, tak ako sú definované v rámci štátneho vzdelávacieho programu. Ten základný cieľ je snaha o to, aby žiak získal rozvinutú funkčnú gramotnosť, 6-strannú gramotnosť, čiže naozaj tie širšie spôsobilosti. A práve cez vzdelávacie oblasti, cez doménové gramotnosti. Doménové gramotnosti vlastne sa vzťahujú k jednotlivým vzdelávacím oblastiam a cez prierezové gramotnosti, o ktorých sa bavíme, ktoré vlastne idú naprieč vzdelávacími oblastiami. Zároveň tým druhým hlavným cieľom základného vzdelávania je, aby každý žiak mal vybudovaný základný hodnotovo-kultúrny rámec svojej osobnosti. A práve to reflektuje taký nový prvok alebo nový komponent, môžeme to nazvať akási metagramotnosť, charakter, ktorý sa práve venuje téme charakteru, budovanie vlastného charakteru, vedenie žiakov k prosociálnosti, k spravodlivej spoločnosti, k rozvíjaniu svojich pozitívnych osobnostných črt. A druhým takým metakomponentom, ktorý tiež teda reflektuje tretí hlavný cieľ a to je vlastne snaha, aby žiak získal reálne vedomie o svojom vlastnom osobnostnom potenciáli pre svoj ďalší vzdelávací rast, tak to je vlastne komponent metakognícia, ktorý práve umožňuje to, aby žiak si bol vedomý svojho potenciálu, svojich silných, ale aj slabých stránok, aby si v tých vyšších ročníkoch aj dokázal zvoliť tie efektívne stratégie učenia, ktoré mu pomáhajú práve si nastaviť ten cieľ a efektívnejšie sa učiť, rozpoznať, čo funguje, čo nie. Tá metakognícia sa práve viaže k tej schopnosti vôbec reflektovať svoje vlastné učenie. Čiže toto je vlastne tá mapa gramotností, ktorá ako celok sa viaže k tým hlavným cieľom a ktorá má pomôcť aj tomu učiteľovi, aby naozaj tieto gramotnosti reflektoval vo svojom vyučovaní. Ešte sa dostaneme k tomu, že aké budú možno tie praktické sprievodné podklady a materiály, ktoré učiteľom pomôžu, ale už si to spomenul. Celá vlastne táto zmena má priblížiť ten obsah vzdelávania a formy vzdelávania k tomu životu súčasných detí a mládeže. Aké konkrétne benefity možno prináša práve tento posun k spôsobilostiam pre žiakov? Ja by som možno pri tejto otázke sa tak zamyslel na úvod, že v akom svete žiaci vyrastajú momentálne, aké výzvy ich čakajú. A práve to možno spojil s tými konkrétnymi prierezovými gramotnosťami. V súčasnosti to dieťa vyrastá naozaj vo svete, ktoré je zahltené nejakými vizuálnymi podnetmi a je to TikToková generácia. Čiže to vnímanie tých informácií alebo vnímanie tých podnetov je úplne iné, ako sme zažili my, kde je nevyhnutné rozvíjať práve čitateľskú a vizuálnu gramotnosť. Aby dokázal naozaj kriticky triediť vôbec informácie, vnímať informácie, vidieť možno aj tie skryté významy a použiť práve toto nejako efektívne pre svoj rast. Žijeme v období, kedy máme naozaj nárast zhoršeného duševného zdravia a rôznych problémov. A čiže tu je kľúčové rozvíjať práve tú emocionálnu a sociálnu gramotnosť, čiže budovanie nejakých zdravých vzťahov, vôbec vzťahu k sebe samému, ale aj k druhým ľuďom, k svojmu telu a zároveň schopnosť regulovať emócie a schopnosť nejaké rešpektujúcej komunikácie. Žijeme v období, kde sa na nás valí množstvo informácií a kde sme ohrození dezinformáciami, a zároveň rôznymi hrozbami, ktoré súvisia aj so sociálnymi sieťami. Čiže na toto slúži mediálna gramotnosť, ktorá práve vybaví žiaka tou schopnosťou vôbec opäť sa pohybovať, dokázať rozlišovať obsahy, dokázať pomenovať tie zdroje informácií a zároveň dokázať aj to, aby sa ten žiak sám eticky správal aj v tom online prostredí alebo na sociálnych sieťach. A žijeme v období, ktoré je také nestále, ktoré nám možno prináša aj rôzne finančné výzvy, čiže máme naozaj tie spôsobilosti, ktoré súvisia s finančnou gramotnosťou. A samozrejme žijeme v období, ktoré je ohrozené klimatickou zmenou a pokiaľ ako keby nebudeme poznať tie stratégie, možno aj ako čeliť týmto výzvam,
tak tiež možno tie generácie dnešných žiakov budú žiť v úplne inom svete. Čiže to sú také veľmi praktické prepojenia, že tie prierezové gramotnosti vlastne prinášajú do obsahu vzdelávania vlastne pre toho daného žiaka tie veľmi konkrétne pre život potrebné spôsobilosti, ktoré v súčasnom svete jednoducho sú nevyhnutné. Ja si viem celkom predstaviť, že práve tieto prierezové gramotnosti trošku aj privedú ten učiteľský kolektív, aby viac spolupracovali naprieč tými vzdelávacími oblastiami, lebo ako si spomínal, tá prierezová gramotnosť ona sa nebude prejavovať len v jednom predmete, ale v rámci tej vzdelávacej oblasti môže ísť naprieč rôznym predmetom alebo byť v nejakom integrovanom predmete vyučovacom. Určite, tak to bolo vlastne zamýšľané, že naozaj, aby aj tí učitelia vnímali, že tie obsahy sú navzájom poprepájané. Ja možno poviem taký konkrétny príklad na environmentálnej gramotnosti, kde jednak napríklad vo vzdelávacej oblasti človek a spoločnosť, ktorá teda zahrňa občiansku, dejepis, geografiu a etiku, alebo teraz to nazývame vlastne dejepisný, geografický komponent a tak ďalej, tak napríklad tam môžu diskutovať na základe toho nového EŠVP o tých najzávažnejších environmentálnych problémoch a hľadať riešenia ako samozrejme na úrovni toho žiaka, čiže nejaké také budovanie základy aktívneho občianstva aj k týmto témam. Zároveň vo vzdelávacej oblasti človek a príroda, kde máme teda tie prírodovedné predmety a žiaci posudzujú rôzne environmentálne aspekty spojené s ťažbou, spracovaním fosílnych palív a môžu alebo budú aj modelovať vplyv skleníkových plynov na meniacu sa klímu. Potom napríklad vo vzdelávacej oblasti človek a svet práce a sa budú nielen baviť o vlastnostiach technických materiálov, ale aj premýšľať, hľadať spôsoby ich opätovného použitia a budú mať napríklad za cieľ navrhnúť produkt určený na zdieľanie, opätovné využitie, opravu a recykláciu. Čiže to sú vlastne také ako keby, ako som spomínal, že ten učiteľ to možno ani nepostrehne, že áno, že toto je tá environmentálna gramotnosť. Snažím sa o to, aby to naozaj prirodzene bolo zahrnuté. Stretneme sa dokonca aj v niektorých obsahoch náboženskej výchovy, kde niektoré cirkvi prepájajú vzťah ekológie a teológie, čiže až do takýchto zaujímavých presahov. A samozrejme tie environmentálne témy sú prítomné aj v jazykoch, kde žiaci pracujú s rôznymi textami, respektíve tvoria možno rôzne texty zamerané aj na témy environmentálne. Čiže takéto konkrétne presahy do rôznych predmetov. Ďalším príkladom môže byť regionálna výchova, kde napríklad na tej hodine človek a spoločnosť sa žiaci zoznamujú s osobnostiami regiónu v rámci výtvarnej výchovy, zdieľajú zážitky z návštevy múzea, ktoré je priamo v danom regióne, alebo sa zoznamujú s postupmi vybraných ľudových tradičných remesiel. A opäť na človek a svet práce, vo vzdelávacej oblasti človek a svet práce zhotovujú jednoduché materiály použitím nejakých tradičných ľudových techník. To znie tak naozaj, že chcem ísť aj ja teraz do školy, že by som si tak priala, aby som mohla byť prváčkou v niektorej z tých zavádzajúcich škôl. Ty aktuálne dnes pracuješ hlavne na koordinácii autorských tímov rôznych sprievodných materiálov. Vieš nám priblížiť teda, že aké sú tie plánované kroky, ktoré pomôžu učiteľom aj školám v tej implementácii aj týchto prierezových gramotností? Áno, to je vlastne častá možno otázka a možno trochu aj obava, že fajn, že zavádzajú sa tu nejaké zmeny, novinky a aká bude tá podpora. Tak čo sa týka prierezových gramotností, pripravujeme z takého základného sprievodcu pre prierezové gramotnosti, ktorý vlastne vysvetlí jednoduchšie, zrozumiteľnejšie pre učiteľa ako ja teraz práve tie zmeny, čo sa mení a akým spôsobom na to škola môže reflektovať. Poskytne tiež nejaké odporúčania, akým spôsobom tie prierezové gramotnosti začleniť aj v rámci tých tematických dní. My vlastne máme základné komponenty pre každú prierezovú gramotnosť aj obsahovo, že akým obsahom napríklad tie prierezové témy môžu byť reflektované v rámci tých tematických dní.
alebo pokiaľ sa škola rozhodne na vytvorenie samostatného predmetu, tak bude mať k dispozícii také odporúčané obsahy a tie kľúčové spôsobilosti, ktoré má rozvíjať. A zároveň sme premýšľali nad tým, že aby to naozaj nebolo len také klasické PDF-ko, jeden sprievodca, ktorý možno nebude až taký úplne prakticky do toho vyučovania, ale skôr zadefinuje ten rámec. Tak čo ešte iné ponúknuť? A ako som spomínal, že dnes už je toho pomerne dosť k tým prierezovkám, tak práve plánujeme vlastne s tímom vytvorenie akýchsi podporných virtuálnych komunít, čo bude taká online nepriama podpora pre učiteľov, čiže nebudú to nejaké školenia, vzdelávanie učiteľov, ale práve tá metodická podpora, kde si budú môcť na základe tých kľúčových slov, na základe tých konkrétnych prierezových gramotností môcť nájsť existujúce metodiky, rôzne odporúčania na projekty, iniciatívy, príklady dobrej praxe zo škôl a časom by sme boli veľmi radi, ak by sme vytvorili vlastne také živé komunity, kde môžu aj samotní učitelia sa zapojiť do komunikácie, odporúčať si navzájom nejaké príklady dobrej praxe alebo metodiky. Že takýmto spôsobom vlastne chceme urobiť pre tých učiteľov ako keby také prvotné mapovanie tých odporúčaných alebo kvalitných materiálov, lebo je ich veľa a sú na rôznych miestach a my by sme veľmi radi ich dali na to jedno miesto a veríme, že tie virtuálne komunity budú mať takú formu, ktorá naozaj bude vyhovať učiteľom. A zároveň samozrejme postupne aj programy vzdelávania budú reflektovať tieto nové gramotnosti. Už dnes si z toho katalógu programu vzdelávania a odborných činností, ktoré NIVAM poskytuje, učitelia sa môžu prihlásiť na programy vzdelávania, ktoré súvisia napríklad s digitálnou bezpečnosťou, finančnou gramotnosťou, rozvíjaním čitateľskej vizuálnej gramotnosti. Tak aj toto je také odporúčanie sledovať práve katalóg a určite tie informácie budeme postupne dávať von. Ešte len posledná informácia, že práve ten základný sprievodca, teda ten, ktorý pomenuje tie základné zmeny a odporúčania pre školy, ako uchopiť tieto gramotnosti, ten by mal byť hotový do konca roku 2024, ale nejaké tie podporné metodiky, materiály v nejakej forme dostanú školy, ktoré pôjdu do postupného zavádzania od septembra. A vidím to tak, že toto je ešte dosť taká široká téma, že k tomu sa ešte niekedy v podcastoch Vzdelávanie 21 určite vrátime. Ale keďže máme také moto, že 21 minút, a trošku sme to už dneska prešvihli, ale ešte stále tu mám pre teba takú poslednú, takú našu anketovú otázku. Aký bol tvoj nejaký formatívny zážitok zo školy, čo ťa tak zmenilo do tej podoby, ako si dnes? Ja som sa zamyslel trochu, alebo ja som možno jeden z tých žiakov, ktorý nemal až také úplne šťastie, možno na takého, že keď čítam niekedy diskusie, že učiteľ, ktorý ma ovplyvnil, ale spomenul som si na pre mňa veľmi obľúbenú učiteľku, bolo to na strednej škole, bola to angličtinárka a práve tam som sa prvýkrát stretol s tým, ako dokázala prepájať ten súčasný svet, alebo to, čo nás zaujíma. My sme vlastne v rámci angličtiny počúvali hudobné videoklipy. Čiže keď sa už bavíme o tých prierezovkách, tak bola tam aj istá mediálna gramotnosť. A potom sme následne rozoberali, analyzovali tie texty daného interpreta. Doteraz si pamätám, že to bol Chris Isaac, ak poznáte. Tak taká romantická skladba. A to sa mi páčilo, že naozaj to bolo prepojenie vôbec s tým vizuálnym svetom a s tým svetom videoklipov, ktorý sme vtedy ako deti ako veľmi vnímali alebo ako dospievajúci. Takže toto bolo pre mňa veľmi, veľmi silné a vtedy som si možno aj tak uvedomil, že vlastne to ide aj takto. Dnešný čas sme teda vyčerpali. To bol Andrej Návojský o prierezových gramotnostiach, aj prierezových témach trošku. A vďaka, že si na nás našiel čas a určite sa sem ešte niekedy vrátiš. Ďakujem aj ja za pozvanie a veľmi rád. Ďakujeme, do počutia.